Pozrite sa na toto. V zadnej časti Genesis G90 za $100,000, keď na obrazovke stlačíte tlačidlo, predné sedadlo spolujazca sa posunie úplne dopredu, vaše sedadlo sa sklopí a vysunie sa opierka na nohy. Takže si môžete užívať luxus značky Genesis naplno. Máte tu aj kozmetické zrkadlo, aby ste videli, aký ste bohatí. A na zatvorenie dverí stačí stlačiť toto tlačidlo. Áno, luxus na zadných sedadlách je tu takmer na úrovni Rolls-Royce Phantom alebo Mercedes Maybach S-Class. Máte tu bezdrôtovú nabíjačku, ale na rozdiel od Rolls-Royce alebo Maybachu, tu nenájdete chladničku so šampanskými pohármi. Namiesto toho tu sú UV svetlá v stredovej lakťovej opierke, ktoré dokážu dezinfikovať váš telefón alebo čokoľvek iné, čo tam vložíte. Úprimne, ak sa ma pýtate, dáva to väčší zmysel, než mať problémy kvôli otvoreným fľašam alkoholu. Samozrejme, zadné sedadlá sú vyhrievané, ventilované a masážne. Máte tu naozaj pekné mäkké vankúše a táto obrazovka ovláda klimatizáciu, nastavenie sedadiel, masáže, roletky, osvetlenie a dokonca vám umožní vybrať si z luxusných vôní do interiéru. A ak by sa majiteľ Rolls-Royce alebo Maybachu prišiel pozrieť dovnútra, môžete jednoducho zavrieť dvere a vytiahnuť blokátory z vedavcov na oknách. To znamená, že hoci to možno nie je úplne na úrovni Rolls-Royce alebo Maybachu, buďme úprimní. Za $100,000 by ste si vybrali toto namiesto Mercedes-Benz S-Class alebo BMW 7 Series. Dajte mi vedieť. Tú spoločnosť fakt môžem odporúčiť. Auto v poriadku, záruka 2 roky. Vrele odporúčam, chlapci sa starajú. Prístup firmy bol dobrý, úžasný, nie že dobrý. Úplne úžasný prístup. Na jednotku. Ďakujem. Majte sa.